Tak, Agáta, poďme na to. Zadajte heslo. Vo víne je pravda. Nesprávne heslo? Skúste to znova. Vo víne je pravda. Nesprávne heslo. Večne mám obsadené. No, vidíš to? Takto som tu zostala na všetko sama. Ty si sa vždy o všetko postarala. A teraz všetci sa mohli na teba spoľahnúť. A ja neviem, kde mám skôr skočiť. Áno, Otília, áno, volala som ti. Prepáč, že ťa otravujem. Prosím ťa, neviem zase dať heslo na notebook. Nie, heslo som nemenila. Som rada, že to viem vôbec zapnúť. Bez diakritiky? Dobre, ďakujem. A kedy zase prídeš? Položila. No konečne. Vidíš to? Takto to tu vyzerá. Čau, mami. No nazdar. Prosím ťa, nevieš, ako sa na tomto píše zavináč? No čo ja viem? Pýtaj sa o chvíli. Viola, ty si sa zase kam vybrala? Idem sa prezliecť. Už zase? Nie si tu už tretíkrát. Ako pravá ruka starostu Rampášoviec musím predsa reprezentovať. Pravá ruka? Veď som len kultúrna referentka. Práve preto. No a okrem toho už máš po pracovnej dobe. Mám ešte jedno dôležité stretnutie v mojom byte. S jedným pánom. Dúfam, že ten pán je sťahovák a má dostatočne veľkú dodávku. Bývaš v tom obecnom byte už 2 roky a všetky šaty máš stále tu. Šaty utkané z jahodovej peny. No a... Do tej maličkej garçonky sa mi nezmestia. Ale tu nemôžu zostať. Onedlho sa vinárstvo predá a čo potom? Potom si za svoj podiel kúpim vlastný byt. Väčší. No, neviem, či nájdeš taký veľký byt, kde sa mestia všetky tvoje handry. Tak si kúpim rovno dom. Mám rozprávkový dom. Dobre, poďme ešte do Vysoko roboty. s nerekou, kde si vpadne dom. No, vidíš. Nikdy som si nemyslela, že to tu budem musieť predať, ale čo sa dá robiť? Céry o vinárstvo záujem nemajú, jedna stále kdesi lieta a spieva si, a tá druhá, tá len básni o tej svojej kaviarni, teda kaviarni s cukrárnou. No nepozeraj na mňa tak, sama to tu neutiahnem. Áno? Dobre. Otília, prosím ťa. Koľko? A nedá sa s tou cenou ešte niečo urobiť? No tak, pochlap sa. Mám ja, Áno, Cyrilko, čo, môj pekný? ak som vás chcel požiadať Áno, o vašu trúbu. ale veď ste svoji už 5 rokov.
Mne totiž nefunguje rúra. Neboj sa, na internete určite nájdeš na to nejaký zaručený recept. Práve svojím by som potreboval vyskúšať jeden nový recept na zákusok a pokazil sa nám sporák. Aha, no tak nech sa ti páči, môžeš ísť do kuchyne. Ďakujem, mami. Ale všetko pekne po sebe poupratuj, lebo večer príde ten záujemca. Áno, mami. Dobre. Dobre, zajtra sa vám ozvem, či to beriem. Ďakujem. Ďakujem aj vám, ste zlatí. Debil. Stále si nenašla to vhodné miesto pre tú svoju kaviareň. Kaviareň s cukrárňou, mama. Nenašla. Bude ten priestor v pôvodnom stave a vyžaduje si veľkú investíciu, alebo je zrekonštruovaný, ale nemá správnu polohu. Tak či tak ľudia už o dobrok nevedia, čo sa tu pýtať. Ale neboj sa, čoskoro sa určite niečo nájde. No tak to dúfam, lebo ma z toho švihne. Mala by si spomaliť. Stále sa stresuješ a naháňaš. A ja už by som tak rada pestovala. Mama, prosím ťa, prestaň s tým. Je jedno dieťa, o ktoré sa starám na plný úväzok, už mám. Marko, tu na krku sa mi vyhodila nejaká hrička. Pozri sa mi na to. Nič tam nemáš. Ale veď si sa ani nepozrela. To bude od toho komára, ktorý ťa v noci uštekol. Si si istá? Není sa to. A akú to má farbu? Cyrilko, v kuchyni na polici mám takú výbornú mastičku. Poď si to s ňou pekne ponatírať. Poď. Dobre, ale pomôž mi prosím ťa, ja si na to nevidím. To hádam zvládneš aj sám, no tak pohľad sa. Musíš byť stále na neho taká. Veď on sa ťa normálne bojí. No, nečudo, že ja nemám vnúčence. Mamo, prosím ťa, už to nerieš. Radšej mi povedz, či je všetko pripravené na obliadku. Áno, všetko je nachystané. Ešte Ujo Lojzo dokončuje nejaké veci dolu v pivnici. A musíš byť stále taký generál. Vieš, nechaj aj jeho, aby bol aspoň chvíľu na koni. Ja keď si spomeniem, ako ma tvoj otec, kedy si vášnivo schytil, prehodil cez plece a... Fuj! Ja, mama, neviem, čo je horšie, či táto káva, alebo tvoje reči. Máme víťaza. A ty si sa kam takto vyparadila? Máš Čo sa staráš? stretnutie s nejakým pánom v jej byte. S nejakým pánom. Presne tak. A je to niekto, koho poznáme? To ťažko. On sa pohybuje v iných kruhoch. A možno práve v tejto chvíli krúži okolo tvojho bytu? A možno si aj odomkol vlastným kľúčom. Čo? Myslíš ako Honza, ktorý brigádoval u našich, keď si mala 17 a každú noc sa potajomky zakrádal do tvojej izby, čo? Ale dievčatá, no tak, ako? Na 17, ako ženy. No počkaj! Vážne. Honza, hej? A preto každé ráno meškal do vinice. Bol ponočnej, čo? Povedz, aké to bolo? Ale mami, mala by si konečne niekoho nájsť, aby si sa nepýtala takéto hlúposti. Ale prosím ťa, daj pokoj. V mojom veku zvykať si na cudzieho chlapa a jeho maniere, to už nie je nič pre mňa. Ja pekne predám vinárstvo, kúpim si byt, prihlásim sa do jednoty dôchodcov a začnem hačkovať. Jednota dôchodcov, háčkovanie. Mama, prosím ťa, prečo sa zase opúšťaš? No veď ešte nie si taká stará. A máš čo mužom ponúknuť? No a s chlapom po boku by ti bolo veselšie. Odilka? Nevolaj ma tak, dobre vieš, že to neznášam. Zlatko, prosím ťa, ochutnaj ten krém, či tomu niečo nechýba. Cyrilko, a prečo ho neochutnáš sám? Nemôžem, sú v ňom pistácie. Cukrár, alergik, náš podnik je jednoducho odsúdený na úspech. Ukáž.
Dal si tam cukor, veď je to nejaké slané. Dal podľa receptu. No tak daj ešte viac. Dobre, Oty. Zlatko. Musíš stále takto s nimi jednať. Veď chudáčisko celý je v strese z teba. Mama, je všetko pripravené na tú opliadku? Už som ti povedala, že je. Lojzo dokončí pivnicu a inak je všetko pripravené. Všetko? A čo tamto? Dobre, že hovoríš. Poviem mu, aby to zlikvidoval. A prosím ťa, čo je zač ten záujemca? Neviem, ale asi bude solventný. Volal zo zahraničného čísla. Najprv som to nechcela ani zdvihnúť, myslela som, že ide o jeden z tých podvodných telefonátov. No ale vravel, že o vinárstvo má seriózny záujem. Pýtal sa, či bude pri ohliadke aj majiteľka. No, vraj, ak hneď ráno vyrazí na cestu, okolo 6:30 večer by tu mal byť. No, tak ja idem rýchlo dokončiť tie papiere, nech to stihnem. A ja idem posúriť Cyrila a uvarím si druhú kávu. Počkaj, ale poď mi ešte toto s niečím pomôcť. Áno? Áno, jedná sa o šato Kyselík v obci Rampášovce. Jaké šato, veď je to obyčajné vinárstvo. Nejaký záujemca zo Starého Tekova. Áno, všetky parcely sú vo výlučnom vlastníctve. Pýta sa, či je pôda vhodná na pestovanie arónie. Pestovanie arónie. Fuj, veď to sa nedá piť. Haló? Haló? Položil. Nevadí. Aróniu nech si pestuje v Tekove a toto bol odjak živa vinársky kraj. Ja dúfam, že konečne sa dnes dohodne ten predaj a ja nebudem musieť viac riešiť takéto telefonáty. Agata, takto sme sa nedohodli. Jasne som povedala maximálne do 5:00. A koľko je teraz? Prepáč, Johanka, nevedela som, že to bude toľko trvať. Ľutovala som ťa, keď si prišla o muža a ostala si na vinárstvo sama. Ale môj pohár trpezlivosti už pretiekol. Sľubujem, že to je už naozaj posledný krát. Ale to je tak, keď si zvyknutá, že sa všetko točí len okolo teba. Aj od našich si dostala všetko ako na zlatom podnose. To bolo... Agátka, našli sme ti ženícha. Agátka, tu máš vinice ako veno. Agátka, kúpili sme vám traktor. Ja som vždy bola len tá druhá. Ty nemáš predstavu, aké to je musieť sa vypracovať sama. Ale veď sa ti darí. Máš krásny penzión, vždy plný hostí a aj si sa dobre vydala. Hej, akurát, že muža si pomaly nevidím, ale v kuse je tu. Dobre viem, čo ho sem ťahá. A kde je vlastne? A v pivnici ešte niečo dokončuje. Ja sa vôbec pýtam. Alojs! Alojs, už aj poď sem! Ale ja by som ešte od neho potrebovala s niečím pomôcť dneska. A kto pomôže mne teraz, keď mám plné ruky práce, s prístavbou penziónu a ešte k tomu za plnej prevádzky? Dobre vieš, že som ti pomohla vždy, keď bolo treba. Dokonca propagujem tvoje víno a ponúkam ho hosťom, aj keď teda tá etiketa, kyselý víno, tomu moc nepomáha. Hlavne Česi to nechcú piť. Tu som, čo treba? Johanka, ty si tu? Aj som si vravel, čo to počujem z hora za anielský hlas volať moje meno. Kde si toľko? Musel som ešte pretočiť víno. Hej, a otačiť pár pohárikov. Mali sme ísť predsa spolu pre materiál. Murári už hodinu stoja. Čo si radšej nesadnú? Tie tvoje srandičky. Ale ja im musím platiť prestoje a už aj na čas. Keby som im neponúkla pivo, dávno by odišli. Tak ich pošli domov. Veď ráno je predsa múdrejšie večera.
Keď je reč už o večeri, dačo by som si zahryzol. Neboj, nájdeme. Zahryzni si do jazyka a utekaj mo auto. Počkaj, Johanka, počkaj. Mám taký návrh. Ja preplatím murárom na čas, aj ty vočovi pijú, a ty mi tu ešte vojska necháš ešte aspoň pol hodinku. A potom si dáme aj z toho zákuska, čo pečie Cyril. No, to je nápad. Žiadne také. Cyril je tu? Áno, v kuchyni. Tak prečo ti nepomôže on? Jaj, už viem. Lebo by ho zlomilo v páse, keby zdvihol čo len motiku. Cyril to nemôže zdvíhať ťažké veci. On má skoliozu. Áno, áno. A okrem toho, takúto alergiu, takú intoleranciu. Povedz mi radšej, čo ten nešťastník nemá. Nadváhu. Ozaj zaťko na pohľadanie. Ja aspoň nejakého zaťažu mám. Naša Luisa, ána, vydaj ešte čas. Teraz slušne zarába, buduje si kariéru a možno časom si z toho Švajčiarska dovedie nejakého solventného ženicha. Aspoň nekysne tu v Rampášovciach ako tvoje dcery. No tak Johanka, tu v Rampášovciach predsa kysne len dobré víno. Na koho strane vlastne stojíš? Aspoň raz by si ma mohol podržať. Držím. Nechliba. Ahojte, krstný. Ahoj. Čau. Mami, inú kávu nemáš, táto je nejaká zatuchnutá, čo? Nemám. Čo ti je? Nič. Čo sa zase stalo? Ako zvyčajne. To by sa ani slnko nezapadlo, keby sa tieto dve krásavice znovu nepochytili. Nemuselo k tomu dôjsť, keby si držal slovo. Alebo keby si ty občas držala jazyk za zubami. Tak toto mám za svoju dobrotu. Alois, poďme. Nepočul si? Sám sa ten materiál nekúpi a neodvezie. Keď ja už som. To som si mohla myslieť. A čo mám podľa teba teraz robiť? Dobre vieš, že ja nemôžem šoférovať za tie moje oči. Otýlka! Krsiatko moje milené, neurobila by si svojmu krstnému takú malinkatú službičku. Prepáč, krstný, ale ja teraz naozaj nemôžem. Musím tu počkať s mamou na toho záujemcu. Ale poprosím Cyrila. Nie, v žiadnom prípade. Po poslednej skúsenosti, ako minul výjazd a cúval na kruhovom objazde, s ním už do auta nesadnem. Neboj sa, krstná, už dávno nerobí také hlúposti. A pred mesiacom absolvoval také cvičné jazdy. Cyril, dej ty prilož. Prosím ťa, mohla by si pre mňa niečo urobiť? Teraz by som potrebovala, aby si urobil ty niečo pre mňa. Ja? Odvezieš krstných do stavební. No, neviem, či je dobrý nápad, aby som ja teraz riadil motorové vozidlo. Prečo? Alebo si mi hovorila, že ten krém je strašne slaný, tak Čo si zase vykonal? som do ňo pridal viac cukru a ochutnal. No a? A teraz sa mi točí hlava, mám rozostrené videnie a ťažko sa dýcha. Cyrilko môj. Veď si pichni inekciu. Sa mi minuli. Moje nervy, teba tak chvíľu nechať bez dozoru. Vážení sme na plánu, beriem Cyrila na pohotovosť. A čo bude s nami? Stavebniny vybavíme cestou späť. Poďte rýchlo, krstný, kde parkuješ? Ja som tu na bicykli, auto som nechal pri penzióne. Tak počas nemáme. Mama, daj mi kľúče od tvojho auta. Hneď. Krstný, ty tu zostaň a pomôž máme dokončiť všetko, čo treba. Uj, mi puchne Jani. No tak, pochlap sa. Kľúček. Au, ja. No, takto s tebou nikam nejdem. No poďme rýchlo. Vážne, Chudák chlapec. Dúfam, že bude v poriadku. Len žiadne strachy. Doktori ho nadzadajú do poriadku. Veď za tie roky už dobre vycvičil.
Ale, no tak žolgorica, daj si za pohárik dobrého vínka. To ti isto zlepší náladu. Nechcem. A poviem ti, nezávidím. Mať alergiu na niečo, čo je tvojou vášňou. Tak, na Cyrilovo zdravie. Ďalšia radosť vo mne. Tak, čo ešte treba? Nič, už len takú maličkosť. Ale ešte ti niečo prinesiem. Čo? Vyťahni z toho, kde je tekvička! Potrebujem ešte, aby si odstránil latrínu. Latrínu? Veď tá odjak živa patrila ku koloritu vašeho vinárstva. Ale prosím ťa, vedie tam ako pes na oko. Takto mám vinárstvo prezentovať nádejnému kupcovi. No čo? Má strategickú polohu. Presne na pol ceste medzi malinovými krikmi a vinárstvom. Prosím ťa, netrepí. Ibaj, ja už sa musím ísť chystať. Dobre. Tak to vidíš. Takto to tu vyzerá. Tak, toto je naše rodinné vinárstvo. Family Winery, či ako sa to u vás povie. Už som ani nedúfala, že sa ešte niekto ozve. A zrazu sa objavíte vy. Ja. Čo byť tam? Kuchyňa. No. To by mi ani vo sne nenapadlo, že sem prídete až z Viedne. Was ist das? Pivnica. No. Ale keby len z Viedne, ale priamo z Viedenskej. Ja. Totiž my chceme ísť doma a preto my hľadať talenty aj na internet. Pre naša nová grosse projekt. Kam ísť tie schody? Tam býva moja mama. Čo je to vlastne za projekt? Tam spievať len najlepší z najlepších. Bude to volať Das Stellar Rotte. Takže hviezdna rota? Ja. Wow! A vy ste si vybrali práve mňa? No ja. To byť nápad moja vedúca. Ona keď vidieť, ako vy spievať, ona chcieť, aby ja hned prísť za vami. A vaša muty ísť doma? Moja muty asi ísť niekam preč. Lebo tu nevidím jej auto. Perfekt. No ja. Ako ja vravieť, Fräulein, ja vás musieť ešte oprobovať. A vaša byt na to moc malá. Čo teda navrhujete? Ja myslieť, v pivnica tam bude najlepší akustik. Vy ste hlavička. Tak poďme na to.
Ja o malá chvíľa vrátiť. Vy zatiaľ pokračovať bezo mňa. Cvičiť, cvičiť. Lezo! Panna Matová, čo chceš, aby som zošedivel? Prečo si ešte nezlikvidoval latrínu? Vieš, rozhodol som sa ju trošku vylepšiť, keď je dnes v móde to retro a vintage. Vieš, možno to pri predaji zaboduje. Vieš, že si tvoju pomoc aj nápady veľmi cením, ale momentálne na tieto tvoje sprostosti naozaj nemám ani chuť a ani čas. Tak nech sa ti páči. Dobre, ale pamätaj na moje slova. Ešte by mohla dobre poslúžiť. Vidíš to? Z tohto sa raz jeden zblázni. Ste už tu? Vítajte, ja som Agáta Kysery, majiteľka. Ich bin Fridolin Hoyer. Teší ma. Takže Nemec, aus Deutschland. Nein, aus Österreich. Viedeň, palčík, šnicel, Mozartové gule. A tak. A ako ste mali cestu? Dúfam, že neboli zápchy. Ja nemať zápcha. Pricestovať vlakom.
No tak to sa nečudujem, že cestujete od rána. A ako ste spokojní s tým, čo ste dosiaľ videli? Dúfam, že dcéra v tom inzeráte veľmi nepreháňala. Celkom to ujst, ale bude treba ešte popracovať. Tak to áno, v tejto branži máte vždy o robotu postarané. Ako vravieval môj manžel, len nezaspať na Vavrincoch. Vtipné, veľmi vtipné. Ale vám to asi nemusím hovoriť. Ako dlho sa tomu venujete? No, dlho, veľmi dlho. Prepáčte, ale ste mi strašne povedomí. Ja? Mám pocit, ako keby som vás už niekde videla. Ja nemyslieť. No kde ste toľko? Viola, kde si sa tu vzala? A ako sa te správaš k nášmu hostovi? Čakám na neho v pivnici, už hádam pol hodiny. Čo sa ti porobilo? Veď pán Hujer je tu sotva 10 minút. Hojer. Fridolín Hojer. Pán Hojer prišiel za mnou. Viola, že by si v tej pivnici niečo pila? On predsa prišiel za mnou. Ale dámy Fridolína dosť pre všetkých. To je ten pán, s ktorým som sa mala stretnúť. Je to lovec speváckých talentov pre viedenskú operu. No. To akože naozaj. Takže vy ste neprišli kvôli kúpe vinárstva? Nein, ja tu byť za niečo úplne iné. Tak vidíš. A teraz, ak dovolíš, idem pánovi Hojerovi predviesť svoje hlasivky. Výborne. Vyzerá to tak, že záujemca ešte nedorazil. Chod dokončiť ten dezert. A už radšej nič neoblizuj. Zlatko. Ešte raz ti ďakujem, Otília, veľmi si mi pomohla. A to nestojí za reč, krstná. Na budúce zase pomôžeš ty mne. Tak čo, Cyril je v poriadku? Ale áno, už pekná. Len čo lekár vytiahol ihlu omdlel. Takže tentokrát to išlo hladko. Mali sme čo robiť, kým sme ho naložili do auta. No, dúfam, že si ho pritom nezlomila v páse. Kde je Alois? Vo Vinici ešte niečo dokončuje. Do pol hodiny nech je doma. Utekám dozrieť na tých murárov. Mama, prosím ťa, čo to máš na sebe? Pekné, že? Páčia sa ti. Pripomínajú mi staré zlaté časy. Ale veď ty nie si komparzistka zo seriálu Sľub. No, ale tá majiteľka známeho vinárstva. Mala by si sa podľa toho aj obliekať. No, chod sa prezliecť. Nech si ten záujemca nemyslí, že sme tu zaspali do dní. Preboha, čo to zase stváraš? Idem na maliny. No tak to! No, veď ich potrebujem na zákusok a veď vieš, že tam lietajú včelia. Čo ak ma štipne? Vieš, ako mi minula duchla ruka? No tak! Pochlap sa! Pohni si! A odkáž Wilby Lezovi, že ho čaká krstná. To tvoje večné komandovanie. Povedz mi, prosím ťa, po kom to len máš? No, predsa po otcovi. No ešte dobre, že si mi ho pripomenula. Idem si zobrať ten náramok pre šťastie, čo som dostala od neho. Pre mňa, za mňa. Daj si aj svadobný podväzok. Hlavne si už pohni a chod sa prezliecť. A urob si prosím ťa niečo aj z vlastní. Nedá sa.
Dobrý večer. Haló? Haló? Je tu niekto? Dobrý večer. Dobrý večer. Ja som volal včera ohľadne toho inzerátu. Volali ste so mnou. Dobrý večer. Takže vy ste dcera Áno, staršia. a vaša mama, teda pani majiteľka, je tu? Áno, o chvíľu príde. Prosím, sadnite si zatiaľ. Ďakujem, v aute som sa nasedel až. Hovoríte plynule po slovensky. Odkiaľ ste? Zo Švajčiarska. Teda vo Švajčiarsku žijem skoro 40 rokov, ale pochádzam odtiaľto z Rampášoviec. Takže sa vraciate na rodnú hrudu. Áno. Teda všetko klapne. Čiže vy máte vinárstvo vo Švajčiarsku a plánujete rozšíriť podnikanie aj na Slovensko? Ale nie, ja vôbec nie som vinár. Ja pracujem vo výskumnom inštitúte v Ženeve ako kvantový fyzik. Od vedy k vinárstvu? To je riadny kvantový skok. Tak viete, fyzika je síce veľmi zaujímavá veda, ale život je o niečom inom. Ten má vlastné zákonitosti. Rozvedený? Nie, nikdy som nebol ženatý. A nejaké iné záväzky? Deti a tak? Žiadne. Celý život som zasvetil vedeckému výskumu. Tak neurazte sa, ste nesporne príťažlivá žena, ale ten vekový rozdiel by nerobil dobrotu. Ale nie, zle ste ma pochopili. Tak to mi odľahlo. Zmeňme radšej tému. Prišli ste predsa kvôli vinárstvu. Áno. Predstav si, že ten náramok neviem nikde nájsť. Vždy ho mávam na nočnom stolíku. Mama, už prišiel ten záujemca. Toto je... Gregor! Ahoj, Agátka. Mami! Mama! Mama! Prepáčte, prosím, ja sa vám veľmi ospravedlňujem. Netuším, čo to do nej vošlo. Urobte si zatiaľ pohodlie a zistím, aká je situácia, hneď sa vrátim. Mami! Tak, a teraz som zvedavý, čo urobí ten trkvas, ktorý to tu kúpi, keď ho to chytí uprostred vinárstva. Dobrý večer. Prepáčte, nevšimol som si vás. Lojzo, čo ma už nepoznáš? Gregor, si to ty? Servus, človeče. A kde si nechal tie bokom rady, čo si nosieval? Ty, kde si nechal svoju ženušku Johanku? Počul som, že sa ti ho nakoniec podarilo uhnať. Dobre si počul. Musíme už aj zavolať, že si tu. Ale to nemusíš. Áno, Johanka, áno, už odchádzam. Ale neuvedíš, kto tu stojí predo mnou. Dám ti ho telefón. Pozdrav. Ahoj, Johanka. Tak čo? Už vieš? Kde by sa tu zobral máš talír? To je predsa Gregor. Áno, to je Gregor. Dobre, no, tu sem letí. Ale to nebolo nutné. Akože nie. Človeče, veď sme sa nevideli, odkedy si s vašimi odišiel na dovolenku do Juhošky. A kde ste boli celý ten čas? Tak, pár dní pri Jadrane, pár mesiacov v Rakúsku a nakoniec sme sa usadili vo Švajčiarsku. Si mi ty pekný kamarát. Ani slovkom si sa nezmienil, že sa chystáte emigrovať. Ani ja som o tom nevedel. Naši mi to oznámili, až keď dostali tranzitné víza na západ.
Čože si sa tu tak odrazu objavil? Kvôli tomu inzerátu. Čo? Ty si ten vážny záujemca. Na staré kolená sa chceš dať na vinárčení. Alebo je to vinárstvo len zámienka, ha? Stará láska neherdzavie, čo? Hej, bohužiaľ ani nezabúda. Len čo ma uvidela, ušla predo mnou hore. No, nie nadarmo sa vraví, že ženy majú pamäť ako slony. Viem o tom svoje. V kútiku duše som dúfal, keď ma uvidí, tak mi padne do náručia. Cyril, a kam tak letíš? Včeli, celé stádo. Vidíš, mohol si sa skryť do latríny, keby ešte stála. Ja som jak tu varoval. Presmilovanie Boží, čo to zase stváraš? Prepáčte, ja sa vám veľmi ospravedlňujem. Otvieraj to! Nie, to nepatrilo vám. Teda, ja viem, že ste sa nevideli 40 rokov, ale nemuseli ste sa hneď takto zrúbať. Johanka, my sme pomáhali túto mladému mužovi. Vítaj, Gregor. Ahoj, Johanka. Už som ani neverila, že ťa ešte niekedy uvidím. A čo ťa sem privádza? Radšej si sadni, lebo padneš na riť. Gregor prišiel kúpiť vinárstvo. Tak to ma podrž. Drž. Možno bude lepšie, keď zasa pôjde. A to už prečo? Mama len čo ho zbavila, ušla hore do bytu a odmieta zísť dolu. Aha, no, nemôžeš jej to mať za zle, potom ako si sa tak odrazu vyparil. Len tu počkaj, ja jej pekne po sestiersky dohovorím. Otília, poď so mnou. Kým si to tie krásavice vydiskutujú, ja ťa pozývam na exkurziu do pivnice. Rád si oživím spomienky a nasejím trošku miestneho genialoci. Takú odrodu nepoznám. Ale za to mám rulát, ktorý je pitný koň. Postaňte ešte. Iné miesto, kde budeme mať súkromie. Ale ja už musím odísť. Tak to bolo ozaj rýchlovka. Toľko som sa na vás tešila. Nič nedá robiť. Všetko mať svoj konček. A kedy sa znova stretneme? Ja vám zavolám. Už sa neviem dočkať. A na budúce by sa mohla prísť ja za vami. Čo poviete? A mám vás! Ahoj, Macíček. Už je po zápase? Tak predsa mi tie naše miestne kamery hovorili pravdu, že ťa videli s cudzým chlapom. Ja ti to vysvetlím, Macíček. Netreba! Už som videl viac než dosť. Tak starosta Rampášovec už ti nie je dosť dobrý, čo? Tak si narazila bohatého Švajčiara, ha? No, čo je to tu za krik? Ale to nič, mami. To byť nejaké nedorozumenie. Ich bin Fridolin Hoyer. Ty drž hubu, ty nepodáš! Môj náramok. Tak, to ste vy. Dobre som vedela, že vás od niekiaľ poznám. Prepáčte, pani Agáta. Ja som nechcela, ale ona ma k tomu donútila. To, vaša sestra? Áno. Je to s ňou stále horšie a horšie. Vysvetlí mi niekto, o čo tu ide. Totiž, tuto sestra pána Fridolína bola kedysi zasnúbená s tvojim otcom.
Ale krátko pred svadbou zásnuby zrušili a on sa oženil so mnou. A ona sa z toho načisto pomiatla. Čo s tým má ten náramok? Moja sestra totiž trpí utkvelou predstavou, že mal patriť jej. No, a odkedy zahynul váš otec, tak nehovorí o ničom inom. Už je to neznesiteľné. A tak ste sa rozhodli, že mi ho ukradnete v tomto prestrojení. Áno. Takže vy nie ste z viedenskej opery. Ten tvoj nový objav zase nie je až taká výhra, čo? A vy tu čo vlastne robíte? Ja? Som predsa starosta a pracujem pre ľudí. Práve som pomohol zabrániť lúpež. Aha. Takže dohliadajte na dodržiavanie poriadku a dobrých mravov. No samozrejme. Tak ako je možné, že ženatý muž, ktorý má doma 3 deti, múči hlavu slobodnej žene a pravidelne sa s ňou stretáva v obecnej garzonke? To dovolte! Nedovolím! A okamžite sa odtiaľto practe! Ale mami! A ty čo si myslel, že som už načisto sprostá a slepá? A vy sa tiež practe! To ľutujete! Ľutujem jedine to, že som vás volila! Cyril, ukáž pánom dvere! Tak. A s postom kultúry referentky sa môžeš rozlúčiť. Aj s obecným bytom! A von! Au! Tak toto je Agatka, akú si pamätá. Sem po toľkých rokoch a tváriš sa s úsmevom na tvári a tváriš sa, ako keby sa nič nestalo. Zmizol si ako gáfor a nič si mi nedal o sebe vedieť. Veď som ti poslal list s vysvetlením. Nič mi neprišlo. Mal si mi zavolať. Skúšal som, nedalo sa. Nedalo sa. A to bolo reči, že len čo sa vrátite z dovolenky, požiadaš našich o ruku. Nasľuboval si mi všetko možné a nemožné a ja som ti verila. A ty si ma opustil. Ha, ale ako vidím, dlho si sama nezostala. Ako sa opovažuješ? 3 týždne som chodila k vám nazerať, či ste sa ešte nevrátili. Vypytovala som sa po celej vašej rodine, či o vás niečo nevedia. Dlhšie som už čakať nemohla. Nemohla? Prečo? Pretože som bola tehotná. Tehotná, chápeš? Tehotná? A so mnou? No nie, s Fantomasom. Samozrejme, že s tebou, ty trubiro. A keď som to zistila, tak som sa musela priznať našim. Aby som nezostala v hanbe, tak mi narýchlo dohodli svadbu s Urbanom. Nasľubovali mu nový traktor aj vinice. Sice som ho nemilovala tak ako teba, ale vždy som sa mohla na neho spoľahnúť. Bol to dobrý muž. Prepáč, Agatka. Odpust mi. Čo to dieťa? Áno, Otília, Gregor je tvoj skutočný otec. Otília, no tak, pochlap sa. Tak ja mám dceru! Mami, a Gregor je aj môj otec. Otília. Krásne meno.
Dala som jej ho, aby mi pripomínalo tú poslednú spoločnú noc, keď sme ju počali. Tedy vo Vinici pod Otýlkou. Ty si mi dala meno podľa odrody hrozné. Buď rada, že sa nemáš Miller. Agátka moja. Cítite to? Vidíte? To bude nejaký dym, alebo čo? Vinica! Vinica horí! Ješkovi oči! Preboha! Šialená žena. Už dávno ju mali zavrieť. Podpáliť Vinicu len kvôli nejakému náramcu. Cyrilko, a tebe sa čo stalo? Hej, dým, čapica. Cyril, aj ty si bol hasiť? To je pašák! Cyrilko môj, ja som vedela, že tá moja drezúra sa raz vypla. Teda, klobúk dole. Ja by som si netrúfla vrhnúť sa do plameňov. To nič nebolo. Ale čo si ja teraz počnem? Kto kúpi vinárstvo bez vinice? No, kde ja zoberiem peniaze na moju kaviarni s cukrárňou, mama? Toto je typické. Vy dve myslíte stále iba na Sudan. To čo bude so mnou? Chcela som sa stať opernou divou. No tak, hlavy hore. Na každý problém sa nájde nejaké riešenie. Povedz mi prosím ťa, aké? No, tak napríklad, môj jeden veľmi dobrý známy je náhodou vedúcim opery v Lozách. Prihovorím sa u neho a Violke veľmi rád pomôže. A môžeš bývať aj v mojom byte Ženeve. Veď sme v podstate rodina. Ďakujem. Ste ten najlepší nevlastný otec, akého som si mohla želať. Ale čo povedia tvoji susedia, keď si dovedieš do bytu mladú ženu z východu? A kto vraví, že sa tam vrátim?
Ja zostanem predsa tu s tebou. A kto vraví, že ťa tu chcem? My tam neodídeme. Na dovolenku budeme chodiť už len spolu. Súhlasím. A spoločne sa postaráme aj o chod vinárstva a vysadíme aj novú vinicu. A ja vám s tým rád pomôžem. Teda, ak Johanka bude súhlasiť. Ale najprv sú potrebné v penzióne ešte určité úpravy. A aké? Veď tá prerávka je prakticky hotová. Ešte sa tam musí zmestiť kaviareň s cukrárňou. Aby tam boli hasiace prístroje boru. Johanka, ďakujem. Rodina si predsa musí pomáhať. No. A keď sa Violka v tom Švajčiarsku posnaží, určite sa jej bude dáriť ako našej Luize. Luisa je veľmi šikovné dievča. Všetci sú tam s ňou spokojní. Ty ju poznáš. Samozrejme, vždy si s ňou rád prehodím pár slov a oprášim slovenčinu, keď mi vydáva obed. Ako prosím? Naša Luisa pracuje u vás v kuchyni? Hovorila mi, že robí vo veľkej firme priamo pod riaditeľom. Tak to ti neklamala. Riaditeľ má kanceláriu priamo nad kuchyňou. Dievčisko jedno nepodarené, takto klamať vlastnej matke. Iste po tebe. No počkaj, veď ja ti dám. Ale Johanka, nechaj tak. Veď vidíš, že je tam spokojná, darí sa jej, dobre zarába a možno si tam aj nájde nejakého bohatého Švajčiara. No tak, čo viacej ešte chceš? Vedú, Johanka, niekto tých vedátorov predsa musí nakrmiť. No. A toto si zaslúži prípitok. Mám na toto jedno rozsečko ako sporené na takúto príležitosť. Ja zatiaľ prinesiem poháre. Nie, nechaj ja to postarám, vybavím. Jola, ty čo si zostala odrazu tak ticho? Premýšľam, ako sa v tej Ženeve dohovorím. Veď ja neviem po švajčiarsky. Ale tam sa predsa rozpráva po nemecky. Aj po taliansky, aj po francúzsky. Po francúzsky sa viem len boskávať. Myslím, že tá nemčina ti bude úplne stačiť. Ale toto bol vynikajúci ročník. Ale poviem vám, chýbala mi táto slovenská pohostinnosť. Aj naše krásne ženy. Dedictvo otcov zachovaj nám, pani. Ale prosím ťa, veď je to sladučké ako ambrózia. Ja keď som ťa čakala, tiež mi všetky vína prišli také kyslé. Preto ti moja káva nechutila a zdala sa byť zatuknutá. Ja som to tušila. Ty si tehotná? Ty si tehotná? Ja budem otec! Ja budem otec! Ja budem otec! No ale čo bude teraz mojou kaviarnou cukrárňou? To nechaj na mňa, ja všetko vybavím, ja sa o to postaram. Na mňa sa môže spolať. Tak toto si zaslúži nový prípitok. Na nový život! Ej, biela lalia, krásne sa rozvíja, aj párka zelená, že vraj už dozrela. Krátka noc, jasný deň, viac asi nevíde, sladký bosk pri víne, vyzeral nevinne, chlapčisko nespätný, prešlo už toľko dní, viac si sa neozdal, bodaj ťa čert zobral.
Johanka. Si?